Čiže mrkva je vec, s ktorou vy prichádzate bežne do kontaktu v svojej práci. Okay. Tak možno mať zajace, alebo... Taký rozumiem, počkaj, tak keby, že zajace, tak to si... Viem, prečo si ťa vybrala. Kvôli zubkom. Nakúzanie! Je to lepšie... Je to lepšie, ako keby si ma vybrala kvôli zajčej rýchlosti, ako zase to, čo ma to by si vybrala mňa. Je to povolanie...